Dobre, takže čus ľudia. Máme tu Minecraft a môžeme si zahrať náš YouTube World. A dnes sa nám tu Alex že nespávne. Lebo, neviem, nebol v škole, asi je chorý. Čo sa tu peče pre Boha? Aha. Hej, super, to sa hodí. Ježiš, to bolo na nič oka. Ideme na postele. Máme rovno na 2, presne. A zabíjačka, tá by sa hodila. Ježiš, prečo tu je na polke taká? Aha. Už chápem. A to mi je ako na čo? Len jeden? Okej. Tak, máme tu zapnutých zombov. Hej, ja robím options a dám si to tak na jednotku. Nech je to o niečom. Ježiš. Tak, jej, to je stromčeky. Stromčeky. Ja chcem stromčeky. Stromčeky. Ovečka, neutekaj, počkaj. Už budem pri tebe. A mám ťa. Ne. Tak, a mám ťa. Je tu tak, kde? Je zombie villager. Poď. Poď za mňou, ja ti nič neurobím. Jo, to. Taká už nemáme. Tu je ten oný. Nemáme ovci. Skeletónáček. Treba si vychutnáť. Som ja tu zombie villager. Oká, mám ťa. So mňou sa kúpal zombie villager. Čo to? Ježiš! Krpatí zombie, tí sú nebezpeční. Na nich si dávajte pozor. Please. Bože. Tam je niečo? Tam máme spider. Alebo fakt? Na ulicu, alebo poď sem spider. No, ovca. Alebo ne, najprv spider, nekilnie za ten čas. Tam je... Aspoň 2 jo, tak už to mám. Alex nebude musieť, alebo niekto, keď príde ku mne, alebo ja ku nemu, nebude musieť spávať 3-6, no tak bude musieť zatiaľ. Ups. A kde mám dom? Tam je kde. A vidím ho už. A už by sme na to mali mať, ježiš. Nenávidím, keď je prasenia, ty si necháme nažive. Práve nenabrúcte vlastný, to sme si ani nevšimli.